Čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa. Dneska si zahrajeme Roblox s mojím kamarátom. Čaute. No a dneska ideme dať stovky v Brookhavenu, takže počítaš do 20. 1. Kurník, schovaj sa. Čakať, tak ľudia, teraz sa schováme, teraz kde? Kokos. 10. Dobre, tu. Dúfam, že má tohle. Pozor. Už ideš? Už aj. Čekať. Ja na ňom tak to strelím. Chodník. Dúfam, že ma nechytíš. Či máš na to minútu. Ok? Minútu? Áno. Lebo ty ma vieš, jak nič nájsť, lebo pre teba... Chodník! Nie. Hľadám ja. Ale idem naspäť von. Hej. Dobre, takže ľudia, našiel ma. Nie. No a teraz ja budem počítať, takže... Počkaj. Som teraz to žiadam takú jednu vec, aby som ťa trošku vytrojil. Počkaj. Dobre. Noj, bombu, nedávaj tú bombu. No dobre, povedz, keď môžem ísť. Dobre, môžeš ísť. Osem, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20. Idem. Dla mňa ťa chytím jak nič. Čekaj chvíľku, môžeš sa schovať. Čakať, iba nedávaj čas, len si berem pištoľku, odstreľovačku. Prečo? Lebo... A to je dovolili? A to kto ti dovolil? No, neviem, no. Tak... Čakať, no. Rýchlo. Dúfam, že nepoužívaš spacáky a také somariny, aby si ma vytvoril. Ja to zatiaľ budem jesť. Máš na to minútu. Ty vole. Ty daj. Dávam to. Som tu so odstreľovačkou a ťa za chvíľu dúfam. Tak. Mňa nenájdeš. Jak ťa nenájdem? Nenájdeš ma to, vidíš. A zatiaľ to je 1-0 pre mňa. No kde si? Nenájdeš. Tu nikde. Hrajeme do 5. Som do 5. Tá do 5, čiže do 5. To nie je to ten veľký. Dobre, čakať. Kde si? Čakať? Som mi zdal, že som ťa videl. Ja. Tak, jak ťa nenájdem? Ja fakt nenájdem? Co čo? Čakajte ľudia. A ty čo používaš v mojom dome bombu? Ja som použil bombu. A to ja som urobil, aby si trošku... Tam vieš čo. No tady sa nedostanem. Ja chcem ísť von. Haló. Čo je? Musím rýchlo. Proszę. Kde si? Kokos. Ja som ti hovoril, že ma nenájdeš.
Jesi? Čo je? Si nejakým tým. Ja tuším, kde si. V kúpeľni. Ale vieš, že už je 1:03, že máš už len 2 minúty. Chodník. Ne? Čakať. Ty čo tam dávaš spácák? Ty jak ma vidíš? Čakať. Však mám, počkej. Ja mám taký bug, že vidím to celý dom. Ale... Že nevidím steny. Ale ty ma môžeš vidieť, len ja nevidím steny. Ja sa snažím doskočiť, vidíš ma? Počkaj, je 1:04. Tak asi už nemôžem hľadať. Ešte máš tu necelú minútu, ti dám ešte. Ale to ma nenájde. Hej, určite. Ja fakt, ty si sa tak kde bugol, jak ja teba poznám. Nebugol som sa nikde. Ja! Vieš, keby som... Ja už vidím. Ja už ťa vidím. Tu si. Ale už je na meste, čo som chcel. Vyhral som aj zase kolo. Ja som ťa videl. Hej, ale už bolo 1:05. Čakať. Tak A kde si bol? Tam, kde ja som liezol. počkaj, choď tam, choď ku bazénu. Snažím sa. A pozeraj, ja som bol tu celý čas na tom rebríku. Tak ja som ťa videl a ty si vtedy zoskočil preč. A tedy už bolo 1:05 akurát. Bolo 1:05 a práve tedy som ma našiel, čiže počítaš. No ja počítam, tak. Poď, Vládko. No, Poď, počítam. Ty čo sa tam kúpeš v bazéne? sa nekúpem. Však poď pred dvere a začneme nové kolo. Aha. Čakaj. No, jak stade vyjdem? Druhou stranu musíš. Aha. Čau. Ježiš, bomba. No dobre, počítam. 1. Hihi. Koník. Dobre. Potichu. Musím ísť. Vyskúšame, či ma nájde. Môžem ísť? Áno. Môžeš. Mám 2 minúty, lebo teba som dal viacej. Čiže to 1:09. Koľko ja som tu seknutý jak. Dúfam, to čo ja tu mám na obrazovke? Jak Sigmu dajú. Jaj bože. No dobre, poď. Poď. Dobre. Poď. Teraz nechci bazén. Hodím tú bombu, uvidíme, čo sa stane. No, bombu. Máš 2 minúty. tu. Ešte máš minútu a pol. Ideme sa to ešte pozrieť. Ježiš. Ešte máš minútu a pol. Ty nie si nikde hore, to musíš byť tak, kde tu dole. Nie, ja som išiel hore.
fakt išiel hore. Dám tu lopty. Kde? Kde ich dávaš? Kámo. Bomba. Našiel som ťa. Nie, ty vole. Ale som prežil aspoň minútu a 14 sekúnd. To je dobre. Čo? Počítaš. Dobre, čakajte ľudia. Len ja musím čakať, kde som pošiel. Takže zatiaľ je 3-0. Lebo ty poznáš tu skoro každú skryšu. Prečo? A kde si šiel? No tam, na schody, na začiatok. Počkaj, idem za tebou. Skáčem iba. Nie. Tu No som. dobre. Jak chodíš, jak dajaký ten? Môžeš počítať o 3, 4, počítaj. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A viem, kde ma nenájdeš určite. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Dobre, už som skrytý. Idem. Presne som tedy dopočítal, jak si to povedal. Je? Mám na teba pripravené dačo, ktoré by si nechcel mať. Ale to je jedno. Do 15 môžeš žiadať. Ty máš 100% nejaké secrety. Ja tu mám veľa secretov. Čo? Neboj. Ja tu secretov neboj. Ja nechcem sa dať na gauč. Ja už mám dobré. Ľudia, dáme si zvuka.